Môj milovaný, keď Ježiš hovorí, že prišiel som vrhnúť oheň na zem, čo chcem, len aby už splánul, ako je mi úzko, kým sa to nestane. A to, čo Ježiš, viete, chce, je, aby jeho učeníci, kresťania, žili tým, čím žil on. Viedli spôsob života, aký viedol on v okolnostiach ich vlastných. Ale aby sme odrážali jeho charakter, tak to poviem len. To, čo je, alebo jedna z vecí, viete, ktorú žil Ježiš, čo je ten oheň, je, že mal absolútny záujem o Božie kráľovstvo, o veci Otca. Hej, tak ako to povedal aj Jozefovi a Márii, keď ho našli v chráme ako 12-ročného, hej, a im hovorí, nevedeli ste, že mám byť tam, kde ide o môjho Otca. Hej, a toto bolo to, čo poznačilo celý Ježišov život, že bol tam a robil to, čo chcel od neho Otec. A žil aj vo vzťahu s ním, pýtal sa, že čo má robiť, alebo že čo je tvoja vôľa, čo chceš, aby som spravil. A Ježiš bol aj ten, ktorý toto úmyselne a vedome hľadal. Viete, že to nebolo len tak, že nejak niečo vyjde, alebo že otcová vôľa bola, aby zomrel a zvyšných 33 rokov si môžeš robiť, čo chceš. Hej. Viete, Ježiš stále robil to, čo robil Otec. Hej, ako to on hovorí aj v Jánovom evanjeliu, v 5. kapitole, tam je veľmi dobre rozobraté ten vzťah syna a otca, že hovorí, syn robí to, čo vidí robiť otca. Hej, môj otec pracuje doteraz a ja pracujem. Hej, viete, že to je to, čo Ježiš robil a to je to, čo máme robiť aj my, alebo spôsob života, aký máme viesť aj my. Viete, ten oheň je toto, že a ja celý ako človek budem tak naplnený túžbou po Otcovi a túžbou po jeho veciach, po jeho záujmoch, že to budem hľadať, že to bude niečo automatické vo mne. Lebo veľa ľudí, tak aj ja s tým bojujem, hej, s nepozornosťou pri modlitbe, len viete, prečo to je? Lebo sme naplnení svetom. A viete, tým, čo nie je Otec, lebo automaticky naše myšlienky utekajú, poviem to tak, že tam, kde chcú, hej, že nedá sa to tak robiť, viete, že celý deň alebo týždeň, hej, od nedele do nedele sa naplňam, hej, svetom, pozerám správy a riešim veci a neviem, a toto, hento, tamto a vzťahy a ľudí a všetko a potom nedá sa, že človek, keď chce prísť do modlitby, že bude ako v extáze. Hej. Nedá sa to tak. Nefungujú tie veci tak. Hej, a proste preto máme ten zápas, lebo častokrát sme ako ľudia svetskí, že častokrát naše srdce uteká, naše myšlienky utekajú za tým, za čím srdce túži. A keby srdce naozaj túžilo po Bohu, naše myšlienky sú tam. A to je jedno, viete, že človek môže aj robiť, neviem čo, ako som už aj párkrát vravel aj tu že hej, budete vešať prádlo, alebo ja neviem, variť to jedno, hej, a zrazu ste priehyšie, lebo tak sa stane vašou láskou, že tam proste utekajú myšlienky. Hej, len keď mojou láskou, vášňou, túžbou je niečo iné, hoď aj dobré veci, ako som vravel aj nedávno, že veci vo svete nie sú a priori zlé, hej, a priori zlý je len hriech. To neznamená, že teraz, že svet je celý automaticky zlý. Ako my môžeme mať aj tie veci, len viete, len ide o to, aby nás neodvádzali od Krista. Hej, len keď viete, človek rieši furt nejaké veci, tak jasné, že sa mu potom nedá sústrediť. A nevrajím teraz, že máme utiec z tohto sveta, nič nerobiť, žiť ako pustovníci, to nie je len. Tá premena toho, že túžob a myšlienok a proste toho, kde uteká moje srdce, je Ježišovou záležitosťou. Tak ako to on hovorí, že oheň som prišiel vrhnúť na zem. Viete, on je ten, ktorý to, čo žil, ten záujem Otca, ten, ktorý bol v lone Otca a zostúpil na túto zem, chce, aby to, čo žil on, aby sme my prijali, aby sme to dostali ako jeho dar. A povedali mu, dobre Bože, tak meň môj charakter, daj, aby ja som bol taký, aký je tvoj syn. Aby tak, ako jemu išlo o tvoje záujmy, tak pôjde aj mne o tvoje záujmy. Viete, a toto je ten oheň, toto je to, že budeme mať budeme mať vášeň, túžbu proste po Božích veciach. Keď sa to stane, potom tá druhá časť evanjelia je,
aký následok to prinesie, že 5 ľudí v jednom dome sa rozdelí 2 proti 3, 3 proti 2. Viete, že ten jeden dom vyjadruje proste to najbližšie, hej. Nie, to nie je len trvalý pobyt, že teraz sa presťahujem do susedov a tam to nebude. To je jedno, kde budeme. Hej, aj na Marse by to bolo, to je jedno. Hej, keby sú tam ľudia, hej. Viete, že ide o to proste, že ak budeme žiť ak ho príjmeme, ak dovolíme Kristovi, aby nás zmenil, tak potom jedna z vecí, ktorú sa deje, je, že budeme v konflikte. Na jednej strane preto, lebo nie všetci to tak chcú. Hej. Nie všetci hľadajú naozaj úprimne Krista. Na druhej strane, že sú aj ľudia, ktorí sa potom tak tvária, že hľadajú a v skutočnosti ho nehľadajú. Hej. Viete, len to je to, že nastane rozdelenie a musíme s tým rátať, aj, že keď nám naozaj pôjde o neho, tak potom to, čo sa bude diať, je, že náš uhlavný nepriateľ bude chcieť ten oheň zhasiť. Preto sú, viete, všetky tie konflikty, lebo jedna z taktík diabla je, že nás chce znechutí zmalomyslne povedať, že nemá význam sa snažiť, na čo. Hej. Viete, koľko ľudí tak mu naletí, hej, a povie, že pre pokoj v rodine, hej, obetuje aj Krista, aj hrešia, aj všetko, len pre pokoj v rodine, aby sa nerozdelilo, ale 5 ľudí v jednom dome, 2 proti 3, 3 proti 2. A počuli sme jasne Božie slovo, že keď príde ten oheň, tak toto sa stane. A hovorí, myslíte si, že som prišiel darovať pokoj zemi? Nie, hovorím vám, ale rozdelenie. Jasné, že na druhej strane Kristus hovorí apoštolom to, čo máme v každej jednej svätej omši. Pokoj vám dávam, svoj pokoj vám zanechávam. Hej. Ja vám nedávam, ako svet dáva. Len pokoj, ktorý dáva svet, je, že aby sa nikto s nikým nehádal, aby boli všetci ústupní voči všetkým. A to sa tak nedá žiť. Alebo keď je otázka, že či ustúpime ľuďom, alebo ustúpime Kristovi. Hej, že koho sa vzdáme. Viete, potrebujeme si byť vedomí toho, že toto je dôsledok toho, že sme naozaj prijali Krista a že naozaj žijeme s ním. Viete, že sú aj iné, len toto je jeden z toho. A že od tej chvíle, viete, ako to človek začne myslieť s Kristom, musí si byť vedomý toho, že bude doma zvada, bude. A nedá sa to inak, lebo proste žijeme vo svete, ktorý je porušený Adamovým hriechom a jeho následkami. Nie sme tak ako Panna Mária, keď sme mali piatok aj slávnosť na nebovzatia Panny Márie, že už sme aj s telom, aj s dušou v nebi, v nebeskej sláve, už bez diabla, bez následkov hriechu, aj bez hriechu, aj bez následkov, aj bez pokušiteľa, aj bez všetkého. Nie sme takí. Žijeme proste vo svete, kde aj my, keď sme pokrstení, trpíme a nesieme následky Adamovho hriechu. Hej. Niekto viac, niekto menej, lebo Kristus nás ich zbavuje cestou. Len žijeme vo svete, kde proste sú takíto ľudia, ktorí nesú následky Adamovho hriechu a sú ešte ďalšia skupina ľudí, ktorí aj nesie tento hriech. A potom je tu ešte tretia skupina osôb, zlí duchovia, ktorí proste bojujú proti otcovi a jeho kráľovstvo. Keď uvidia nejakého človeka, že mu naozaj ide o ňo, no tak sa ho budú snažiť zlikvidovať. Viete, len si musíme byť vedomí toho, a ako nás Božie slovo učí, že máme zmýšľať triezvo. Že, viete, potrebujeme vedieť pravde, že svet, v ktorom aktuálne žijeme, je takýto. Nemyslím teraz nejakú politickú situáciu, ale duchovnú. A že proste je tu takýto svet. A že keď chceme prijať Kristov oheň, ako on hovorí, že viete, je to jeho túžba, aby sme tak horeli. Ale ako príjmeme, tak sa bude diať toto. Bude zvada, určite, na 100%. Hej. Lebo proste povstane proti nám nepriateľ, to bolo zase krásne v druhom čítaní. Hej. Keď tam hovorí o Ježišovi, že Ježiš, pôvodca završiteľ viery, on namiesto radosti, ktorá sa mu núkala, vzal na seba kríž, pohrdol potupou. Myslíte na toho, ktorý zniesol také protirečenie hriešnikov. V boji proti hriechu ste ešte neodporovali až do krvi. Vidíte, čo máme v tej situácii robiť? A jasné, že to je ťažké, že pozerať na Ježiša a oslavovať ho. Dnes ráno, keď som sa modlil invitatórium, to je čas breviára, liturgie hodina. Hneď na úvod je to, že Pane, otvor moje pery. Nie, Pane, otvor mi ústa, aby som velebil Tvoje sväté meno.
Vidíte, prečo má Pán otvárať naše ústa? Aby sme velebili jeho sväté meno. A to je jedno, viete, že ako je. A že Ježišu, chceme velebiť tvoje meno. Keď bude v nás tento oheň, tak sa bude diať to, čo sa dialo za apoštolmi. Keď hovoríme, že Duch Svätý na nich zostúpil v podobe ohnivých jazykov, oni začali ohlasovať, začali byť potom prenasledovaní. A viete, v skutkoch v 2. kapitole sú Turice, potom je Petrova reč, 3. išli do chrámu, tam je uzdravenie chorého, tiež jedna reč, potom ich prenasledujú a vyšetrujú aj veľa rada. Oni im potom, myslím, že to je v 4. kapitole ku koncu, hovoria, že my nemôžeme nehovoriť o tom, čo sme videli a počuli. Človek, ak je naplnený naozaj Kristom, ak je jeho oheň v ňom, tak je tak ako apoštoli. Ja nemôžem nehovoriť o tom, čo som videl a počul. Ja nemôžem nehovoriť o Kristovi. Nedá sa inak. Lebo ten oheň je aj symbolom vášne a toho, že nás to strávuje. Viete, a keď chcete zistiť, že kto ako je na tom s Kristom, tak a s tým ohňom, tak sa stačí pozrieť na rozhovory. Lebo tam také bežne, viete, že pri káve, alebo to je jedno, aj pri pive, to je jedno, hej. Ale že tam sa proste odhaľuje srdce, že to, čím je naozaj srdce naplnené, nie, že čo povie, aké krásne vzletné reči bude mať, ale to, že čím je naozaj naplnené srdce, tam sa to ukáže, v bežnom rozhovore. Lebo viete, ak v ňom horí oheň Krista, tak ja nemôžem nehovoriť o tom, čo som videl a počul a zažil. Nedá sa inak. A musí to proste, viete, tá vášeň ho bude hnať, že musím to povedať, ale nie v takom, že som akoby zviazaný tým. Ale viete, tak ako keď ste nadšení z nejakej veci, alebo si niečo nové kúpite, poď, musím ti niečo ukázať, čo som si kúpil. Tak presne v takomto istom zmysle je to s Kristom, že poď, musím ti povedať, že to, čo som s tým zažil. Lebo proste je to taká veľká sila vo mne, že to nedokážem udržať a kontrolovať. A proste, viete, tak ako ľudia, keď sa im niečo nedarí, že musím si zanadávať, aby sa mi uľavilo. Tak čo musím ti povedať o Kristovi, lebo už proste nebudem žiť to napätie v sebe. Nemyslím to len teraz v takom negatívnom zmysle, ale v pozitívnom. To nejde o to, aby sme sa zbavili nejakého napätia. Len ide o to, že tá sila je proste tak vo mne, že ja to neviem zastaviť. A akože ani nechceme, ako zastaviť to vieme, keby chceme, vieme Krista dať nabok, ignorovať ho a nechcieť ho, to vieme spraviť. Len viete, ak sa mu naozaj podrobíme a dovolíme mu, aby toto menil, tak ja už neviem robiť inak, že by mi nešlo o veci Otca, o jeho záležitosti. Viete, čo je ešte dôležité je, že je to Otcovo kráľovstvo a on, lebo častokrát sa stane, že doma sa povadia starší s mladšími, či bol v kostole, alebo nebol v kostole, či sa niekto modlil, alebo sa nemodlil. Ale to není Božie kráľovstvo. To není oheň, ktorý Kristus prišiel vrhnúť na zem. Človek potom môže mať taký pocit falošný, že však sa vadíme doma o kostol, ale keď som ešte nad tým premýšľal, tak čítajte Evanjelium, koľkokrát Ježiš hovorí o tom, že pýta sa apoštolov, či sa modlili, či boli v kostole, alebo na bohoslúžbe v chráme, alebo v synagóge, lebo nemali len jeden chrám, tam často nechodili, bežne Židia, ale do synagógy často chodili. A Ježiš bol viackrát v synagóge ako v chráme. A nevyčítajme ani, že či počúvali kázeň, či jeho počúvali. To máme taký paradox, že išli loďkou, myslím, že loďkou proste tak, kde išli z bodu A do bodu B a Ježiš im niečo hovorí, chránite sa kvasu farizeov, oni sa hádajú a vrajú, nemáme chlieb. No. Ale im nehovorí, ak pýta sa, že o čom si sa vadili a tak, len im nehovorí, viete, že tak ste ma nepočúvali, chlapi, ešte raz si to zopakujeme. Viete, Ježiš neriešil bohoslúžbu. Keď riešil bohoslúžbu, tak len v tom, že aké je srdce človeka na bohoslúžbe. A nie, že či sa jej zúčastnil, lebo darmo, že sa človek zúčastní bohoslúžby, keď si zoberie noviny a bude čítať. Ale však povie, že bol som v kostole. Bol si. A čo z toho, keď čítaš noviny? Viete, on len takéto veci riešil. Že aké je srdce, že či tam je srdce, ktoré naozaj tam chce byť, alebo srdce, ktoré tam nechce byť. Ale neriešil, viete, toto, že či bol niekto niekde na nejakom mieste a ignoroval to srdečne, alebo nie.
Len preto vravím, že treba si na to dať pozor, že toto nie je proste to, o čom hovorí Ježiš. Alebo to nie je jeho spôsob života. Jeho spôsob, viete, lebo človek môže byť, že hej, bije sa o kostol a potom a nehľada Božie veci, nehľada jeho kráľovstvo, nepýta sa, otec, kde si, čo chceš robiť, čo je proste tvojou vôľou pre tento deň, pre tento čas. A to sa môže veľmi jednoducho stať, viete, len Ježiš hovorí, že ja robím to, čo vidím robiť otca. Môj otec pracuje, pracujem aj ja. Môj otec mám veget aj ja. Viete, len to chcem, viete, že na to si treba dať pozor. Hej, že aby človek nehorel falošným nejakým ohňom a si povie, že aký som horlivý. Aj farizeji, aj zákonníci boli horliví. Až takí horliví, že nenávideli Ježiša. Tak ich to proste zožieralo. A nemohli spávať preto. Hej. Len, viete, ide o to, aby sme to správne pochopili, lebo môže sa veľmi jednoducho stať, že človeku nepôjde o Božie kráľovstvo a jeho veci. Hej. Krásnym príkladom toho môže byť Jeremiáš. Mu vyčítajú, že tebe nejde o pokoj, nehľadá pokoj tohto ľudu, ale nešťastie. Pritom on jediný bol, ktorý hľadal pokoj tohto ľudu a všetci ostatní hľadali nešťastie. Respektíve robili to, aby ten ľud nakoniec skončil v biede. A napriek tomu sa nechal zavrieť do väzenia. A tak ho biedne živili, že v celom meste nebol chlieb a potom ho vyťahli. Viete, vtedy sa ukazuje, že či nám naozaj, viete, ide o jeho kráľovstvo a o službu nemu, že koľko sme ochotní trpieť, viete, aj pre neho. Hej. Viete, len nás tak chcem pozvať, aby sme dovoľovali Kristovi, aby aj v nás zapaľoval oheň, ktorým on horel, aby sme naozaj boli jeho učeníci a niesli jeho charakter. Amen.